Tak ahoj Katka, nachádzame sa tu v Bielnici, takže poďme za ním. Poďme. A ideš. No, tak nakoniec sme ho našli tu v tejto bytovke. Ticho. Poď bližšie, že... Kto je? Dobrý večer, je doma pán Petrik, starší? Páľo Petrik? Áno. Pán Petrik. No, Petrik je doma, starší. Môžete ho zavolať? O čo? No prosím. Pán Petrik? No? Dobrý večer, to je Pošta ráno z relácie Pošta pre teba. Mám tu pre vás jednu obaločku s pozvaním od Katky Brichtovej k nám do slovenskej televízie. Môžete nám otvoriť? Kto je tam? Pošta ráno z relácie Pošta pre teba. Mám pre vás jednu obaločku. Môžete nám otvoriť? Momentík, áno. Pindio, poď, Pindio. Ešte. Pelešové.